Hej, hej, čau ti dámy a páni, zdravím vás, tu mám. Tak a dneska si pozrieme ďalšiu časť hry Battlefield 4 online multiplayer. Ja sa konečne na to teším, konečne po dlhom čase si to idem zahrať. Dúfam, že sa mi to podarí aj celkom dobre dohrať. Dobre, nebudeme tu klákať, to marím okolo toho, takže poďme normálne rovno do hry. BAM! Tak, dámy a páni, a už sme v hre, takže poďme na to, máme tu vlastne Conquest Lair, Small máme tu závod, pravdepodobne v tme, je to, to väčšie, takže rýchlo sa pripojíme, máme tu 8 sekúnd, Raving je na 400, dobre, je nás zhruba na nejakých 15 na 13, tak a poďme sa presunúť, Dčko, Bčko, Cčko máme tu vlastne 4 pozície, alebo ako som to povedal, máme to odsadiť. Paráda, máme to v tme, takže bude to akože sranda. Tak, ja sa približujem k prvému bodu. Kde by som to obsadil. OK, toto máme. Pozoraj sa poškrapkám. Wow! Ne. Tak to prebehneme. A hore, už to tam obsadzujú. Ajajaj, pozor. Tam máte už letia prvé guľky. Ostré. Tam už vlastne padol. Ja ho nevidím, bacha, zosadný s... Oh, fucking. Tak. Hop, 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 sa tu... Oh my god. Teraz sa tu racha. Čekáme si ešte aj tak, už to dobre preberám. To mám. Z pravej strany máš tam granát, bohužiaľ. Tak, aj to náš, ešte ne. Tak. Čo? Ty krávo. Ne, oži mal, prosím. Prosím. Aha, takže ne. Akože som prvý, ej. Ty krávo, vlade. Dobre. Chádzame sa tu hore. Tu je to tak, jak prvý, dobre, zhodce, vláčko. Ejajajaj. Teraz sa na to takto asi vykašli, lebo... Tam je... na... Ojejajaj. Dobre. Tu máme ďalšieho. Pozerám, je to pravdepodobné. Môže... Aj naše. Ja môžem ísť aj dole, si myslím. Čo? Ne. Ty kokso, kámo. Hop. Hop. Pozor zo zadnej strany, sa mi tam osvietil nejaký. Ne. Nice. Tak a už to vlastne preberáme. Máme to pod kontrolou. To, nemyslíš vážne, že ma zabil? Ty koks. Right, thank you. Ty koks. Fuuu, man. Tak toto ne, teraz... Man down.
Fakina. Jako ne, dobrá zbranička, celkem šikovná, ale už se tam. Ty kávo. Tak toto čo bolo? Dobre, poďme rýchlo, rýchlo sa tam ešte vás dostať. Havo. Tam sú naši. Poď tam ešte granát. Pri najhoršom. Nie! A prečo som to spravil v podstate, keď tu bol on? Ježiš, ja som ale vol, ty kokso. Dobre, ja som dostal na to kolimátor, ale rýchlo to zbehnem. Prepnúť si. Máme tam kobru, laser. Ne, máme nič. Tak, teraz to je trošku lepšie. Come on, come on, come on. Dostan sa naspäť do tohto bodu, ktorý nám... V podstate... Oh my god. Nemal som už náboje, kunik. No my god. Tak dúfam, že sa tam ešte bude dalo dostať na to bečko a už... Už sme v podstate v pozadu. Pozor. Ne, poď to takto z tejto pravej strany. Jajajajajajajaj. Teraz si barno otvoril. Priestore. Čo ide aj tak. Tank. Teraz mám zmetok, neviem kde som. Come on. Už viem kde som. Hop. Čože? Ne, ja som ho nedal. Fucking nice bro. Škoda, úplne. Preberáme to už tu. No. Čo? A druhý ho dal. Ne. Tak, ja som teraz to poslal, ale nejde mi to tak, ako by som to chcel, kvôli hlasovne. Omylom stlačil som si tam kapslok, ešte sa mi tam podarí. Dobre, som tu, raz, dva, poďme. Než tá mapa závod je veľmi dobrá. A to, že ju teraz aj zmenili na Night Vision. To je než veľká... Sranda, no dobre, teraz som to poslal. Ale úplne. Fú. Ty kakšo. Tak a sme tu znova. Raz, dva, tri, pobiež si ty. Kde... Nice, neviem či som ho zabil ja. Ale niekto, niekde ho zabil. Pozor. Hop. Pozri sa na ňo, ako sa tu ukryval, ty kakša. Hop. Oh my god. Fucking nice, tak teraz som ho dal.
There's your medkit, go get it! Ne! Pozor! Nice, už to preberáme, pozor! Oh my god, dobre, uteka sa. Preč, máš to. Tam je sniper v tráve inač. Hop. Vráťme sa. Jajajaj, ale ma strašíš. Do prdele. On mi ho ináč vyfúkol výstrelom, jo. Škoda. Jajaj, ako to bola akože sranda. Joj. To je akože taká menšia podívaná do toho. Sa na dobré východu behneme ešte raz. Dám pozor, to bol náš. Radšej si to prebil. Pozor tým spodkom. Ajajaj, tak kamo vôbec, ale... Fakt mi... Nie! Aj, som to posral. Sakra. Ajajajaj. Škoda, lebo... Ej, čo... Ne, pozor. Tam je náš. Here's your medkit. Pick it up. Dobre, prebi. Ja si to celkom tu na aj vyčistil. Prebijame. Raz dva, pozor. Right. Tu ich máme po ľavej strane, tam sú teraz dosť. Raz. Ale či nie sú spodkom, vieš? Ne. Nie! Oh, fucking... Škoda. Kurva, ale som to mohol. No, čo už? Tak, a máme tam laser, pozor. Čo? Pozri sa, ako sa tam skrývajú pod tými kolenicami. Ale ja si nedám ešte laser teraz, lebo je to tma. A čím som tmavší, tým je to lepšie. Ne. Ty kokšo, no pozri sa. Sa tam válam tých krekoch a... Oh my god. Z každej strany sú plné. Je to také rozhodené. Nie, tam sa mi nedá. Radšej začnem z tejto strany pekne z pozadia. Ako... Mám sa tam... Rúce, oh fucker. No, pozor. Tak. Skúsiš tým spodkom.
nikam se tu nič nevidí. Ty kráva, to je ale tma. Presuňme sa možno takto. A neviem, čo to bude najlepšie tu nás a presuj po tom otvorenom priestore. To sú naši. Ty kráv. To ale rachlo. A už som druhý. Ty kokso. Pekne. Ej, 23. Pekne. Uha, no, 123, 163 zatiaľ ich vieme. Dobre, ja si dám skúšku tam aj 160. Skúsim to trošku. S týmto mi to trošku pôjde lepšie. Ups. Pozri sa na nich, ako oni sa tu skrývajú úplne, kamočko, akože... ...že v tráve. Prebijeme. Oh my god. Ne. Ty kráv. Pozri, ako prišlo hore. Jaj, ty kakso. No to je sranda toto, ty. Ale mám skoro 19 na 13. Ale vieme, toto je to najdôležitejšie, čo vlastne sme potrebovali. Hopo, pozor. Že nám to snažia sa obkričiť alebo že by chceli. Ajajaj, vidíš to takto, proste tam behaš po tej mape a nečakane ti nejaký zmrz zozadu vybehne a ťa čiš, zareže. No to už som to zľakol. Dobre, už to mám, ale... Hop. Granát, pozor. Tak. To nemyslíš vážne. No maj, streľam do neho celý zásobník. Páča. Jaj. Málo sa snažím, no. To taký človek je taký nervózny, hej, že chce to nejako obehať a... Hops, pozor. No proste... Skúsme to... obsadiť, no. Zatiaľ niekoho nikde nevidno. Ops, to je hlavne bacha pred seba. Možno z tej pravej strany. Tam. Nice. Máme to. A môžeme sa... Môžeme sa presunúť.
Pozor. Radši sa prebí. Neviem, čo ma tu čaká. Teraz som mu to napalil rovno do... na hitku. Nice. Nezastavím, či tam bol. Hop. Pozor, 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 pozor. A už to prebieráme. Tak, dali sme si medika. Come on, come on. We now control objective Delta. Objective Bravo is neutralized. Yeah, nice. Už máme svojich. Hop, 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 hop. Oh my god! Ale tohto som dal a ten druhý ma zabil. Teraz som to istil, ale pozerám, že prehrávame 83, 104, kuning trošku to otočili. Jajajaj. Ne, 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 ne. Čo? Pozri sa, tam sa postaví čurák do tej tmy a... Tamto strana, no čo už. O, ako mi to tam prieska v tej hlave. Uuuu! Dobre. Neviem, kde je, ale viem, že... Ne! Není môj, ale... Dobre, pozor. Tak hra, chcem sa opäť. Hoho. Pozor s tým spodkom. Tam nič neviem, no ale... Tu je ako tvára, čo tam ani nejdem sám, lebo... Nice. Hop. Tu je náš. Takisto tu je náš. Poďme sa skúsiť dostať na to Ačko. Tam je tank. Ijajaj. Hop. Sorry, kamo. Nestiel som, jajajajaj. Hop, dobre, tu máme ďalšieho. Pikokšu, tu je taká tma, že ani nevidíš nikoho nikde, skúsme im to Ačko prebrať. On sa teraz neškrab po tvári. Zostrieť sa. Tak. Come on, come on, come on. A mám to. Oh, jajaj. Máme Ačko. Hop. Zase sme zase na nikoho nenatrafili. Poďme tu po tejto lavi strane, ako to tam vyzerá. No, už máme len Cčko v podstate. 61, 33. Celkom sme to teraz otočili. Hop.
Nie, no ešte si tam jedíš ako jak gavalier, aby si zašiel, trošku sa skryl. Á, škoda no. To mám 6. Opa! I've spotted an enemy sniper north of your position. Tak dáme pani, mapa nám už asi ako počujeme. Nestíhaš. Hop, toho som ešte aj tak tam zadu. Tak, a mapy máme koniec, dáme pani, ďakujem za tú dnešnú hru. Dúfam, že sa vám to páčilo. No a už len potom ďakujem za každý like, je tam poprípade aj dislike. Ďakujem za odber, pozrieť čo sme dostali a máme gold battle pack. Hop, hop, trošku spíš okolo sa pohrali. Tung tung tung. Ja. Takže to mám v podstate. Takže ja vám ďakujem.